Beer Challenge Hangover, bláznivá kartová party hra. Vitajte v pivnom svete, kde vás čaká neľútostný boj o pivné prvenstvo. Staňte sa imunným bírmanom, drzým zlodejom, prísnym policajtom, vypočítavým náhradníkom či pôvabnou čarodejkou. Buďte pripravení na pivné kombinácie, bláznivé karty, šialené schopnosti postáv a drsnú vyraďovačku. Rozdajte karty a pustite sa do pivného dobrodružstva plného bláznivých zvratov, odhodlanosti a taktiky. Nachystajte si pívka. A že ich nebude málo. Toto je pivná výzva. Smedný nezostane nikto, triezvy tiež nie. Hra vám ponúka vodoodolné príslušenstvo, výzvu pre 3 až 8 odvážlivcov a zábavu na celý večer až 180 minút boja o prvenstvo. Pivo, veľa piva. Toto je pivná hra, takže bez piva to nepôjde. Zaobstarajte si pivo, aspoň 7 pív na hráča. Slabé kusy nechajte doma, 2-3 pivká môžu vypiť aj pri telke. Slovenská hra, český preklad. Originálna party hra, ktorá vznikla na Slovensku. Najnovšia edícia je vyrobená v českom jazyku. Hra je určená len pre osoby staršie ako 18 rokov. Kúpou hry podporíte naše vydavateľstvo a my vám tak budeme naďalej prinášať ďalšie bláznivé party hry. Ďakujeme za pozretie.